Ahojte ľudia, vítam vás u nového videa a dneska sme na privát serveri youtubera Alex Roblox a niekto si to nechal auto a ja reálne ho nechcem poškodiť ani do neho nasadnúť, lebo vieš, že trest, ale ja potrebujem sa tu dostať s kamionom, tak ja fakt neviem. Čiže musíme to nejako vyriešiť a ok, premenovať stream ľudia. Ok, počkajte ľudia, si na chvíľu stomím. A však som celý čas tam. To ešte môžem? Ok, môžem? Natočím video. Ok ľudia, v dnešnom videu skúsime opraviť môj kamión tu, ale toto tu je cudzie auto, čiže nechcel by som do jeho nasledať. Ale ľudia si to normálne odstavili auta. Neviem, kde išli. Tak. A ja sa pokúsim toto auto ten tu kamión dostať. No, tak. No, tak. To je perfektné. Ticho. Ani vypnutý motor nemá. Tak tento tu autobus, ok. Nesta. Ten autobus snad vykradneme, ne? A ja skúsim uspiť to. Všetko preto, aby som sa tam dostal s tým kamionom. Čiže je mi to aktuálne jedno. Ale... Ne, nechcem ukradnúť cudziemu človekovi auto. Mám geniálny nápad. Portneme sa tam, kde je to. Tu je to čuk. To sme príliš ďaleko. Čuk. A sme tu. Zoberiem odťahovku a to auto skúsim odťahnuť. Ok, aha, odťahovka je na konci cesty, kde sa potrebujeme s kamionom dostať a odťahovka sa zasekla. Nie, samozrejme s kamionom neprejdeme s čo je ty odťahovke. Ok, mám zapnutý motor, ale aj tak, že mám zapnutý motor. Ok, to je na preradzovačku. Aha, to ako jediné auto, ktoré je to na preradzovačku, čiže samozrejme zvykneme si. Ja som zvyknutý na automat, hej, proste. Ja, hej, automat. Počkaj, toto sa dá dať dole. Asi áno. No tak to je skvelé. To mi je na nič. Tak to práve som sa súhľadá od toho game na nič. Asi ten kamión fakt kradne. Ale neviem. Ja ten stream potrebujem premenovať najprv. Ok, som sa YouTube neotvoril. Aha, ja nerobím stream, ja robím video. Ja som ale... Ok, ľudia. Čiže dneska sa fakt musíme tu dostať preč. Ale toto mi veľmi nepomôže, tá odťahovka je dosť blbá. Ok, napríklad keď sa portneme k tomu tu, vidíme, že to trošku asi nám rozpäť, tak kvôli tomu tu stojí, hej. Ale, ok, asi chápem, že tu auto stojí, keď reálne je to nahnutá značka. Čo keď on ju nejako nakryl, alebo vlastne utekol z miesta činu. A my sa skúsime toho auta nejako zbaviť. Asi tak, že to budem tlačiť a tak neviem. Ako? Ok, prepáčte, ja si robím bez svoju prácu. Firma to zaplatí. Čúvajte ľudia, firma to zaplatí. Potrebujem sa dostať tam. Firma to zaplatí, že som tam bol. Že som sa vám vkradol do auta. Nebojte sa.
To vážne? Aha. Aha. A teraz som zase zvykol na prehadzovačku. Ja som zvyknutý na automat. OK. Reálne, neviem, kde to mám odparkovať. Ale aj ten autobus by trebalo dať niekde lepšie. Lebo oni blokujú celú cestu hlavnú. Čiže a je tu, oni tu majú dvojpruhovku, no nie dvojpruhovku, ale tak na obiehanie väčší priestor. Čiže toho by som štoril semto napríklad, hej. Nie, čo ste, trošku viac tam. No tak, no. No tak. Toho tu by som neviem kde štúril, lebo jeho neštúrim nikde síce, ale výpadky. Tak nie, že to sú výpadky. OK, ja fakt neviem. Viete, že toto všetko som postavil ja. YouTuberom Alexonbox. A teraz nejde o to, kto to postaral. Teraz tu ide o to, že neviem, kde mám štúriť ten bušik. OK, mám nápad. OK, tuto dám. Skvelé, potrebujem sa tam dostať s tým kamionom. Iba ho tam dám kolegovi, hej, a to bude všetko. Nič viac. Ja už neriešim, aká to je objednávka. Ani nemám právo. Takže on píše, že mám vypnutý motor. Tam akože nefunguje motor. OK, viem, že som v zlom pruhu. Fakt si pohni! OK, teraz som sa tu asi zasekol. Nie, to tu dal Alex Roblox. Ne. Jak sa tu má zmeskiť kamión, keď tu je toto tu. Pohni si! OK, sa nám tu toto kamión zasekol. Oh yes! To jak som dal? Sám neviem. Aj príves tam je zaseknutý. Ne. Rýchlo celý kamión som tam dal preč. Škoda, chcúvame, ale neviem. My sme to zase... To tam nedali. My to tam fakt zase dali. Teraz nebo nikdy. Teraz, alebo nikdy. Teraz, nie? Ne. OK, ja fakt neviem. Sekol. Tak skúsim zavolať kamošov, že poďte mi opraviť stromy, ale nie, keďže ja samozrejme môžem urobiť toto. Ale ja nechcem brať strom, ja si chcem toto tu zobrať. Tu sú dve. Som myslel, že to sú jednou. OK, ale teraz... Aha, ja som tu zaseknutý. To nejde o to. Aha, tak OK, fakt, skvelé, ďakujem, skvelé. Ne, ja sa bojím, aby som to nešukol zase. Nebojte sa, ja to tam vrátim, hlavne Alex Roblox, keď kúkaš video, samozrejme to tam vrátim, ale... Ale... OK, tu si nedáva smerovka, akože... Nie, môj kamión nevie ani... Teď nebo nikdy! Skvelé, ja už som skoro v cieli objednávky. Iba musím zapnúť výstražňaky, samozrejme. Jo, svietia? Keď som preč auto, tak nesvietia. Škoda. A toto tu samozrejme vrátim a nenechám to tak. Jak to bolo? Takto? Asi tak, no. Neviem, nie som si istý. Ale vyzerá to tak, že to tu bolo takto. Prosím. Teraz tu sa mi zasekol. Ne, ideš. Teď nebo nikdy. OK. Ho. A nikdy sa mi ani príves, ani kamión ani príves sa mi nikdy nezasekol. Plus.
vyťahni to, vidíte tam dole, ako mám toto tu 0 mph. Čože mi behajú čísielka, tu teraz je tu 700. Vidíte to tu zelené? Na takéto plné pecky ja dávam ten môj kamión, aby išiel. Vidíte teraz tu len napríklad, hej. Ale ja sa snažím ísť dopredu. A normálne ho prosím. Yes, už iba do nášku. Skvelé, ale neviem, či ako to kamoš vycúva, tak neviem, či mu to máte. Kde mu to mám dať reálne? Ok, to je jedno, kde mu to mám dať, ale niekde mu to musím dať. Poľské cesty, čo vám poviem, ako sme v Poľsku, hej. Nemám nervy, mám to dať niekde tu, dám to niekde tu. Nie, hlavne, že ale určite nemám blokovať cestu, mi napísali, hej. No tak samozrejme ja to urobím takto, že teraz to vycúvam. Nie, akože naozaj. Mám zapnuté výstražňaky na prívese, lebo na kamióne mi nefungujú, ale však to nič. A ja to zaparkujem sem to na to zelené, nie na zelené, ale na trávu. Keď to neviem nazvať poriadne. Rýchlo, ešte nen. Ho! Vidíte, ako tu blikám s tými výstražnými? Tak neblikám. OK, ľudia. OK, tu sú havarované autá. No tak skvelé. Tu je dedina z Dunská Vola. Lebo tu bola rekonštrukcia, tu sa nedalo chodiť, lebo tu zahavarovalo toto auto a znemralo tú značku. Čiže ja ju veľmi neopravím, ale aj ju nechcem opravovať. A ja to urobím poriadok na ceste. Ideme si zadriftikovať trošku. Lebo ja si myslím, že o chvíľu bude koniec tohto videa. Lebo je 20:33 večer. A ja toto natáčam, ja však čo? OK, ale najlepšie sa bude driftikovať asi s týmto. Len pozrite, to bola vláčik, lebo iba počujte, akú to má trubu. No nie je to vláčik. No podľa vás to nie je vláčik. Neklamte mi. Je to podľa vás vlak. Neklamte mi. Ešte to ne. Ja si s tým nebudem driftikovať. OK, teraz ideme podriftikovať tak trošku. A ideme si zrušiť. OK, začíname s pekným kolesem. Není dobré. OK, už to je to. Nechápem, čo sme mali s tým ľavým pekným kolesom. Ale neviem, čo to je teraz. Zatiaľ by som to nakrypala. OK, bereme si samozrejme iné autičko, ale na toto nemám nervy fakt. OK, čo keby som tu spalnul auto, keď tu už iné je? Tak sa stane jasno. Hej, nič nového. Tak teba asi nerespalnem, ne? Jo, yes! Ja som to nespalnul, fakt. Kde je moja obľúbená Toyotka? Ako môžem respalnúť toto auto, keď sa to nedá respalnúť? Ako môžem respalnúť toto auto, keď sa to nedá respalnúť? OK, to je jedno, kde je moja obľúbená Toyotka v tejto hre. Nehovorí, že som... Kde je tá Toyotka? Ja už som dobletený z tých aut. OK, to je ona. To je ona! Vzácna Toyota. Ne, zase nie, ale... OK, počúvajte, keby som robil, že... Nie. Čo je to? Počkej, toto tu. Počúvajte motor, dajme tomu tohoto vodové. Počúvajte motor. Toto keby som robil s fajným autíčkom, no to by bolo. To je takto. Quečko. Tu sa to prepína? Ne, tu sa neprepína. Škoda Octavia. Nie ako auto Škoda Octavia, ale hovorím Škoda, že sa to nedá takto prepínať. Ale samozrejme to nevadí. Trošku mi to vadí. Skúsime nejaké iné auto. Ja som znova... Ja som v nejakom krásnom auto. Čo, tatík? Čo? No a čo?
OK, ľudia, pokračujem. OK, toto tu auto. Jak? Jarko? Ne. Divno to je trošku. OK. Toto tu vyzerá lákavo, či... Nie. Tak asi iba tamto auto. A toto auto nie? To auto nie. To asi nie je auto. To v tejto nie je auto. OK, to je jedno. A samozrejme, toto je to, zaparkujeme tam, kde bola skvelé. Vidím. OK, tu je rekonštrukcia. OK, nie je tu žiadna rekonštrukcia. Sice je to vtedy, keď bude ten kamión, ale čo, je dodávka. Lebo si ju tam logicky dal ty. To je... Čo sa stalo? Čo sa to stalo? Mi nechlo, čo sa to stalo. Ako ja sám si nie som istý. Prečo mi nefunguje truba? OK, ja reálne musím urobiť... Problema on the road. Problema. Toto má toto. Počúvajte. Aha, nebol som. OK, neviem, či by sme to nemali trošku odstaviť. Neviem. OK, ale ja to tu idem trošku urobiť. Odstavíme Toyotečku. Toto tu posunieme. Idem to tak trošku nevylečiť. Celkom dobre. Čo to nie? Čo keď to zatočiť doprava, aby to je doprava. A pravý opačný. OK, ja toto neriešim. Ja fakt chcem zapakovať. Čiže skvelé. GG. Tak skvelé to tu odstavili na prostor testy. OK, to je jedno. Som urobil tam testu, ja som postavil? Neviem. Čiže... Nejde nič. OK, celkom vyletované. Musím priznať. Prečo mi to automaticky Vlastne keď chcem urobiť toto, mi to tiež automaticky vypne. No ja dúfam, že nie. Tu auto našli do tejto hry. Ale fakt, ja ani srandujem. Ja to myslím vážne teraz, jak ste tento auto vôbec do takýchto dostali. Takéto tu hry. Ani točiť nevedia. Skvelé, kamión to zaparkoval na strane ceste. OK, ale samozrejme pokračujeme v práci. Toyotku zaparkujeme asi tu, lebo je tu koniec. Čiže skvelé. Tak. Skvelé som tam akurát keď všetky svetla zapnuté. To je skvelé, čiže takto to funguje. No. Tak toto by trebalo určite zmeniť. A aspoň takto zmeniť, že aspoň keď máš zapnuté vystriažaky, nech toto blikajú, aj keď máš vypnuté toto. Aj keď máš toto, aj keď vystúpiš z auta. Toto by som radil, keď majiteľ hry pozerá toto video, ale určite nie je to slovenské, čiže asi. Škoda Octavia.
akože to je jedno. Škoda, neškoda. Počkej, to mohlo ísť tam, nie? Nie. To mohlo ísť. Počkej. Ok, to je jedno. A cesta je postavená. Neriešim geometriu parkingu, ale... Ok, skvelé. Ok, mám vypnutý motor, logika. Ja to mi nejde? Čo? Ja idem z strešakami celú cestu. Nedám na ohľad na iba max tak v zakrutách. Aj na krutách. Neviem, to čo musím. Ja neviem fakt, koľko mám minút. Trvanie 300 msl. Takže what? Hľadne to. To je zábavné. Ok, ale viem, že keď... Ale nie, počkej, kde to mám scény? To je medzi scény. Počkej, ne, čo to už som hodil? Ok. Ok, to je jedno. Zoberiem asi iné auto, ja s tým nedojdem nikde. Spravedlňujem sa na takéto auto. Je mi jedno, že sa budem musieť tam teleportnúť, či jakú vec tam budem musieť... Ani toto nie? S tým už nevyriešili. Tak to už je fakt interesné. Ok, beriem, že teraz v tej hre, čo vám ukážem, je oveľa lepšia. Ok, dajme tomu, že si bereme dlho. Podľa čo viem, z reality je to kvalitné auto. Ako je veľmi... Ja toto video povedujem na 100%, táto hra ma naštvala. To ani... Prečo mi nejde zasúvať? Vidíte tu nejakú prekážku, bo ja nie. Pokus, to som tam mal sa tak. Toto, keby si dovolil, čo ja viem, toto keby si Livetopia dovolila, tak prídol, viete koľko hráčov. A potom nech sa Majke diví, že prečo má toľko malo ako... Jak sa volá ľudí, čo túto hrajú. Prečo to? To keď som ja posunul. Ja fakt neviem ľudia, čo je s touto hrou. Ale ja ju rád. To českej posledný... Ne. Ako mám som dosť naštvaný napríklad, hej. Ok, zoberieme si toto, značku. Ok, zoberieme si značku, skvelé, máme ju. To je úplne že skvelé. Si ma nevidel inačvaného. Len hovorím pravdu. Ja ešte autobusy som nikdy neskúšal. Všetko som vyskúšal, iba nie autobusy. Bol som tu. Tu aké sú... To sú skryté tajné auta. OK. To sú skryté auta. Sa do nedá. Čo sme na výstavu? Tak to vyšiel túto hru. A vôbec toto tu je to na čo? Kto vymýšľal túto hru, keď sa teraz neprestane? Napíš mi do komentára, keď ťa hejtím. Ale hejtím ťa za niečo. Nehejtím ťa iba tak. Hejtím ťa za niečo. Mal by si sa hanbiť. Kto vidí toto video, tak toto ho si zahrajte a sami potvrdíte, že toto tu, čo tu, čo je ani do autobusu nedá.
to sú lagy, alebo to naozaj, lebo do kamiona si... To nedá do busu nasadnúť? Jediný jeden bus, ktorý v tejto hre funguje. No nechcete naštvať, že toto je fakt jediný bus. Ani truba nefunguje, ani smerovky. Ok, skúsim... Ok, preskúšal som túto hru celkom. Dobre. A ja neskončil ľudia. To možno v takej 3/4. Toto tu budem hejtiť. Akože nie je pravdepodobne tu hľadať na budúce dní, ale... A to točenie s tým autobusom už ani... Nemám ani nervy hovoriť. A už to som predtým hovoril na tejto reči, jak to začal. No asi nenormálne. Ešte si to vytrepalo. Aha, tu je ten druhý autobus. Toto ani truby nevie. Ani to nevie urobiť. Čiže ani nevie to urobiť. Ani ten nevie urobiť nevie zatrubiť. To je ťažké urobiť, stisnúť volant a urobiť tút. Ne. Jaká vylagovaná je táto. Ja už doslova nemám. Dunska volá. Keď ani smerovky nefungujú, ani svetla, tak ja už fakt neviem. Aké to je spredu kamera? Keď niekto chce riadiť autobus, jak na reále... OK. To je chyba tých, čo to postavili, čiže mňa a YouTube Elektron celkom úzko postavili. Oproti tejto tu jednotke, ale tiež by to mohlo byť lepšie. Realistickejšie. Hejky na realitu, ale je to pravda, ľudia. Potvrďte sami. Ja už fakt neviem. Asi sa budem hodinu trepať do tejto zakruty. No nie, viete, čo by robil šofér autobusom v realite? Toto, čo ja teraz. Keď je to jeho jediná možnosť. Bohužiaľ. Nemá na výber. Ani to nevie zatrúbiť. To fakt stisnem háčko a stají si toto. A prečo mi to samo ide? Samo, čo robíš? A prečo levitujem? Môj mozog tomu nechápe. Aha. OK, celkom. Prečo mi to samo cúva? Samo prestaň. OK, ešte raz, samo prestaň. Skvelé. A je urobiť jednu vec, ktorú viem. S týmto urobiť. Dať to preč z hry. Lebo mi fakt neustáva nič iné. To je dúfam konečné, lebo keď je to nekonečné, tak to nie je dobré. Čo je nekonečné? Tak to sa vraciam. Počúvajte ľudia, zostala mi jedna jediná vec. Sa prekvapíte aká, ale je to jediná možnosť, ako tento autobus dať preč. Ešte to tu pred chvíľou bolo, nie? Bolo to tu? Tým svetkom. Aha, vy si nesmiete dozvieť, čo to bolo. Ma neštví? Reálne neviem, čo tu ma niekto trolí v tejto hre, alebo čo robí. Hej, ja to ani začať nevie. Tam fakt trolíte? To ja som slepý. Ja som si istý, že ma trolíte. Kto by tu dával reálne? Aké
To Majke a týto hry. Ja by som len prišiel k nemu a som to opýtal. Koľko má žíku? A on tak, že jedno. A je taký. Tak chápe. To je nekonečná podpúska. Neviem. Trošku driftíky, hej. Ja to sa už nájdem. Snad to nájdem, to čo som chcel nájsť. Snáď to nájdem. Už len zohnem. Ako stvorené pre zbombardovanie tohto busa. Skôr pre zbombardovanie vlaku, ale čo už. Ale veď, že bus si prežije haváriu. Bus neprežije haváriu. Ok, zoberieme vlak, čo je teda... Tu si ide Volkswagen vlak. Ide Volkswagen vlak. To laguje, sadne dopredu, sadne dozadu. No nie je to vlak? Je to vlak. Ideme na kolejnice. Nikto. Naši ani nikto. Ok, ja som vlak, akože to je vlak. Keď sa vlak mení, môžu na to. Fajne to tak funguje, toto je jediná úplne fajná. Ostatné nevedia ani takto. Ale teraz to až ešte nefunguje, však to myslím, že musel. Trošku neviem, a teraz ja som vlak. To vážne? To vážne! Sem tým autobusom prešiel? Áno? OK, ľudia, toto je všetko. Peťo, odber, aj.